Dneska si idem ochutnať toto, čo mama mi teraz dá. Také mesko. Mamke? Tu vidíte mesko. A tu sú také tuté. A mama dá mi to do ústa. Bo ja si neviem dať, Celé, vieš. 3, 2, 1 a pokúsať fajné. Takže, Škvarky. Anko. Zajtra O pizza. ničom? O ničom? A fajné, ne? No, Ty si Jo. to máš aj do polievky, ne? je to fajné, Nati, však jedz toto. To originál, to kuráci mesko. A cestový. Iba mesko mi chutí. Aj cestovinku. Ukáž? Sa pozriem, či môžu hrať dvaja, hej Tomáš. Čo je? Máš, ja mám čo Ešte meso. Však to je jej obľúbené. Ziko, čo mi dala? Vidíš tu, hej. No a zase dala toto. Táto padovku. A s tým nechceš? To je vajíčko a Podaj by tam, ja mrkva. nemám dať vajíčko. Papaj, si sadni Tomáš, tu môže mleko potom. Ešte raz. Vidno. Mama, ešte mi daj šťavu. 2 až 8 network players. Players. Čo to je? Že môžu byť dvaja hrať. 2 až 8. 2 až Takže 8. môžeme hrať dvaja, Tomáš. Toto hru. Ježišu, však tam sú také veci. Však Môžeme to sa je dvaja toto, byť. čo štipe. Čili paprička. Dobre. To tak chuť mi nechutí. Prečo? To je také fajné. Čiže som mohol si podať, čo vieš, nie? Vidíček. Čo som zabudol? No, napíš. Môžem to celé vypiť? No, môžem to celé vypiť? Čo? Môžem to celé vypiť? Horúce. Už teraz, ak je to určite. Idem si rýchlo urobiť graničko. To sa nebolo šumbu, ja som sa najviac. Také graničko. Graničke. To je tá vec, hej. Máme tu vec na polievku. Čo si mám dať? Si to... Som to tam nedá takto.